Vo imia Otca i Syna i Sviatého Ducha, slav Christos raždaje sa. Slavíme ja. Posľúbené bratia i sestry, dneska sme čuli slovo Božie o tom, jak prišiel za Isusom Christom kňaz, to znamená cirkevnoslovanský kňaz, to je knieža, vysoko postavený, bohatý človek. A povedal Christovi, čo mám porobiť, že budem získal život večný. Dokonca sa oprosil, čo mám robiť, že by jem zdedil život večný, tak chtiel si to zabezpečiť jakéby automaticky. A Isus Christos mu vysvetlil, že to nič automaticky nefunguje, ale že treba od srdca robiť Božie prikazania. A mu pripomnul, no rob to, čo sa píše v zákone Božom, nesmilni, nezabíjaj, nekradni, nehovor falošné svedectvo proti nikomu, cti si otca i mater svoju. A vtedy to človek povedal Christovi, ale toto všetko ja už od detstva robím. A keďže to nebola pravda, len on si tak dúmal, Isus Christos mu povil, choď a rozdaj z toho, čo máš ľuďom bydným a vtedy budeš mať život večný. Lebo nemôže mať ľubov v sobi človek, ktorý sa nezná podeliť s druhými a pomôči bydným ľuďom. Ja by vám chtiel dneska povisti pár príkladov o tom, čo to je lžesvidíteľstvo. Falošné svedectvo o dajakom človeku. A čo to znamená podeliť sa s druhými? Hovorí to o tom jeden ukrajinský sviaštenik, otec Anatolij, ktorý opísal udalosť zo svojej farnosti, u ktorej sa mu priznala jedna virujúšťa. A ona hovorila, že strašne súdili jednu svoju susedku. Keď raz sa ukázala na dvori, mali hlúpe poznámky na ňu, takedy je nahlas povili dať to od nej škaredo, pretože nemala deti, pretože nemala muža, pretože chodila na drahom auti a pretože mala troch nepríjemných psoch. A keď akto je dať to povil na ňoho, čudne posmotrila. A za toto ju strašne ohovorali a furt nejakou poznámkou ju podpichli. Tak prešli celé roky a raz to tá virujúšťa ju uvidela v cerkvi, tú molodú ženu, ktorú tak súdili, osuždali. A ona v cerkvi stojala a plakala. Keď ju videla plakať, jej nedalo, prišla ku nej, dali sa do reči a pri dlhom rozhovore sa doznala o tom, že čo je to za človek. A to tá žena, ktorú tak všetko osuždali, mala muža dakedy, lenže bola neplodná, nemohla mať deti. A tak sa ličila i veľmi silno pribrala. Mala dva potraty, dva mimo maternicové tehotenstva, to znamená, štyri tehotenstva prežila nešťastný. Muž ju ochabil a to tých psov mala preto, lebo jej priniesť susied postražitý psa a už sa po ňoho nevernul, to bol jeden. Druhého našla na ulici a bolo jeho ľuto, to bol druhý. A tretí, dajak tak podobne, takisto ku ňomu prišla. A hovorí, tá znatečom sa pozerám čudne, keď takto nepodpichuje, alebo tak, dakedy možno aj povýšenecky sa vám to vidí, lebo už nevládzu každomu toto všetko vysvetľovať. Do nekonečná na poznámky odpovedať a každomu vysvetľovať, že nechce mať deti, ale nemôžu. Nechce mať muža, ale ušiel do mňa. I tak ďalšie, i tak ďalšie. I toto my veľa raz robíme. Kruto podpichujeme, ožerňujeme, intrigujeme, ohovaráme, oklevetáme, očerníme človeka a nemôžeme nikda mi znať v živote, čo
čo ten človek prežil a čo on robí, alebo nerobí. I za to zákon Boží hovorí, nielže svediteľstvuj, nehovor o nikom radšej nič, lebo môžeš sa ukázať i jak lúhak, ktorý hovorí to lži, falošné svedectvo. A čo sa týka pomoci vidným, veľoraz nám je ľúto dať 10-20 centy človeku, lebo začneme hovoriť. No, kto zna, že či ich neprepije, alebo jak on si sám za to môže, toto neskonečný, nekonečný krát človek čuje o bezdomovcov, že oni si to sami môžu dať podobné reči. I takisto aj o tom hovorí otec Anatolij, tak dva prípady zo svojej farnosti. Jedna, už teraz babka, spomínala na svoje detstvo, keď bola z deviatich deťoch a ona sa narodila jak najslabšia. A skoro po porodi už umírala. Bola, nebolo što istý, chora bola i slabá, i umírala. I naraz prišiel do domu, mama tak sedela pri posteli, plakala, dievčatko zomieralo. Prišiel sviaštenik do domu a poprosil, daš to kus zakusiť, daš to istý. Bol holod, nikto nemal jídlo. I mamka zobrala a prinesla mu jídlo. A on jej hovorí, otec duchovný, a čom plačeš? I ona hovorí, dieťatko mi umírat. I on hovorí, ona neumre. Za tvoju ľubov budeš ešte na jej svadbi a umre posledná zo všetkých. A skutočne všetky jej súrodenci už sú dneska po smrti. Ona jediná žije a mamka jej bola ešte na jej svadbi. I tak Hospod Boh ju blahoslovil za to, že bidnomu dala chlieba. Nikto od nás nežiada nič veľké, trošku jídla. Nič Hristos nekázal nám dávať nejaké, neznám što, len trošku chlieba holodnomu i sa napíti. I druhá, takisto už dneska babuška takisto spomína, že v tom čase holodu nemali nič inšie doma istý, len chlieba. I jak raz mama upekla chlieb i chladnú, a deti čakali, že kedy vstane, že im ho dasť, prišiel nejaký deduško do ich domu i poprosil istý. A si predstavte, jediný chlíbik na stoli stojí, vonia, deti čekajú, že sa najde trošku. I prichodí deduško, ktorý prosil istý. I mamka zobrala polovicu chlíba, odrizala, dala mu i vín poďakoval krásny i hovorí tak. Nikda vo vašom domi nikto z holodu neumre. I vyšlo vonka. I keď ho chteli dobihnutý, nebolo tam nikoho. A ženu, ktorí sedeli na lavičky, sa ju prosili, že dej to dítko, povedli, my sme nejakoho nevideli. A v tom domi si predstavte, že mnohí ľudia pohýrali holodu, z holodu v tom seli. V tom domi jednom neumer nikto z holodu. A dokonca mali na rozdávania, ich mohli druhým pomôcť, druhým dať ich chlieb. I tak Boh blahosloviť každého, kto jednoducho od holodu bidnoho nakormiť chliebom. Aspoň tak zakladne treba každou jednoho človeku pomoci a nevyšetrovať i jak policajt, že či on što robí, alebo nerobí. A Hospod Boh nám osobledne moji pomôže tvoriť voľu Božu. A voľa Boža je byť milosrdný, dobrý i laskavý ku všetkom ľuďom a ústa si zatvoriť a nehovoriť škaredo o nikom na svete. Aj Hospod Boh nám pomôže o nikom na svete, nič škaredé nehovoriť a pomôcť bidným každomu. Hristos, raždajec. Slávime Jeho.